Máme začiatok roka, preto je úplne logické, že drvivá väčšina investorov, bank, investičných spoločností, ale aj bežných ľudí hľadá príležitosti, kde by mohli investovať a čo by v roku 2024 mohlo podrásť, prípadne ako investovať dlhodobo, aby sa to oplatilo. No a preto som sa rozhodol natočiť toto video, kde vám poodkryjem moju stratégiu a spôsob, akým budem rozmýšľať, čo sa týka investovania do ETF-iek a akcií na rok 2024, ale čiastočne aj na rok 2025. Ono, my máme teraz veľmi špecifickú situáciu, pretože keď sa pozrieme na americký trh, tak úrokové sadzby tam máme už niekoľko mesiacov vysoko, a rovnako to platí aj pre Európu a konkrétne eurozónu. Bankové problémy z marca 2023 sa stále nevyriešili a banky sú teda vo veľkých otvorených stratách, no a Fed pomaly uťahuje likviditu z trhu, no a preto je celkom aj veľké riziko, že by v roku 2024 mohol nastať nejaký prepad. Na druhú stranu tu máme infláciu, ktorá vlastne vo štvrtok vyšla o niečo vyššie ako sa čakalo a stúpla z 3,1% na 3,4%, čo len ukazuje naozaj to, že americká centrálna banka si zatiaľ v žiadnom prípade nemôže dovoliť dávať úrokové sadzby dole tak, ako by si veľa investorov myslelo. A preto sa možno na trh budeme musieť pozrieť trochu ináč a práve to vám ukážem v tomto videu. Poďme na to. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a vás zdravím pri ďalšom investičnom videu. Na to, aby ste pochopili, prečo som si vybral nejaké dva hlavné smery svojho budovania portfólia na rok 2024, tak si presne musíme ešte rozobrať situáciu, v ktorej sme. Ako som už povedal, sú to vysoké úrokové sadzby, stále celkom vysoká inflácia, uťahovanie likvidity z trhu, čo sa týka amerického Fedu. Na druhú stranu tu máme obľúbené akcie, ako sú Apple, Google, Microsoft, alebo aj Nvidia či Tesla. Sú to všetko obľúbené akcie, kde väčšina investorov investuje, lenže tieto akcie sú buď už na svojich historických maximách, alebo sú veľmi blízko týmto maximám. A rovnako to majú veľké americké indexy. S&P 500 ako najväčší index na svete je takisto veľmi blízko svojho absolútneho maxima a dosť podobne na tom napríklad aj Dow Jones alebo technologický index Nasdaq. Takže keď sa pozrieme na ten trh, tak vidíme, že naozaj posledné mesiace, hlavne od toho konca októbra, tak S&P 500, Nasdaq aj rôzne akcie išli naozaj vysoko a preto nastáva otázka, je teraz rozumné do nich investovať? Samozrejme, ak sa pozrieme dlhodobo, tak určite je, pretože sú to veľké indexy a akcie, ktoré zrejme aj v ďalšom období budú mať výbornú výkonnosť. Ak sa ale pozeráme len čisto na rok 2024, tak ja osobne tú šancu vidím trochu niekde inde. Ak vám informácie z tohto videa nebudú stačiť a ste hladní po viac informáciách, tak skúste naše VIP členstvo na 7 dní zdarma. Dole v popise tohto videa aj v pripnutom komentári máte linky na obidve členstva. Stačí, keď sa tam pridáte, no a je to bez viazanosti, hoci kedy môžete odísť. Takže poďme sa pozrieť na prvú príležitosť, kde ja osobne vidím šancu na rok 2024. Ako sme si povedali, tak Amerika a Európa má momentálne problém s vysokou infláciou a vysokými úrokovými sadzbami. Nie je to však tak všade vo svete. No a tuna je prvá príležitosť, ktorá sa podľa mňa na rok 2024 nachádza v Číne. Pretože Čína má presne opačný problém. Ona sa od roku 2020 nevie naštartovať, mnoho spoločností aj celková ekonomika je hodne dole. A zatiaľ, čo tu trpíme vysokou infláciou, tak Čína má opačný problém, takzvanú defláciu a ceny sú tam nízke, neustále klesajú ceny klasických statkov, ale napríklad aj nehnuteľností. No a Čínska národná banka napríklad v decembri pustila do trhu najväčšiu finančnú injekciu od roku 2020, čiže od toho pandemického obdobia. Čiže v Číne je presne opačný problém. Tam je ekonomika spomalená, no a potrebujú tú ekonomiku naštartovať. Samozrejme, prosím vás, vy si musíte uvedomiť to riziko, že najrozvinutejší kapitálový trh je samozrejme v Amerike. Ostatné krajiny a svetadiely, ako napríklad aj Južná Amerika alebo Ázia, sú rizikovejšie, pretože ten trh tam není rozvinutý, tak není tam toľko peňazí a v prípade konkrétne Číny aj úplne bežné, že sa častokrát stáva, že tá štatistika je nejakým spôsobom manipulovaná a tie čísla jednoducho nie
nie sú pravdivé, čiže toto prosím vás berte na zreteľ. Ale teda späť k Číne. Rok 2023 nám ukázal, že nástup umelej inteligencie a toho big tech sektoru, ktorý sme videli, mal v Amerike obrovský úspech. Firmy práve ako Microsoft, Amazon, Apple alebo Google rastli veľmi výrazným tempom, ale rastli hlavne kvôli využitiu umelej inteligencie. Takže ak sa pozrieme do Číny a pozrieme sa na čínsky technologický sektor, tak tu máme ETF-ko Kvíp. Toto ETF-ko mimochodom nájdete aj na XTB platforme a môžete tak teda do neho investovať. Link na XTB máte dole pod videom a v pripnutom komentári. Takže aj toto ETF-ko je zhruba viac ako 70% od svojho maxima a keď sa pozrieme na graf, tak vidíme, že Kvíp zažil obrovský prepad na teraz už niekoľko stoviek dní ide do strany. Čiže za mňa je celkom veľká šanca, že by v roku 2024 mohol nastať nejaký posun smerom hore. No a aby som nevyberal konkrétne firmy, tak som zvolil práve ETF-ko, ktoré by nemalo byť až tak rizikové. Ak by ste chceli konkrétne firmy z tohto technologického čínskeho sektoru, tak sa práve pridajte do nášho free členstva, pretože tam niektoré spoločnosti predstavím. No poďme sa pozrieť na druhý faktor. Druhý faktor dá sa povedať, že idem celkom na istotu, pretože aj tí najväčší z najväčších častokrát proste kopírujú iných najväčších z najväčších. Nie je žiadnym tajomstvom, že množstvo ľudí, bank a investičných stratégov napríklad kopíruje kroky Warrena Buffetta. To znamená, že keď niečo kupuje Warren Buffett, tak s oneskorením zhruba 1-2 mesiace alebo niekedy aj niekoľko dní či týždňov daný investor môže jednoducho nakúpiť to, čo Warren Buffett. No a predsa len, keď niečo kupuje Warren Buffett, tak asi nebude úplne mimo. No a čo sa týka môjho pohľadu, tak mne sa ako investorka páči žena Cathy Wood, ktorá má aj svoje ETF-ko ARK Invest. Keď sa pozrete na graf tohto ETF-ka, tak vidíme tri zaujímavé veci. Prvá vec je tá, že v roku 2020 a 2021 toto ETF-ko naozaj brutálne podrástlo, zatiaľ čo v roku 2022 takisto je brutálne kleslo, no a teraz ide nejaký čas do strany. A teraz si možno hovoríte, Jakub, ale prečo sa ti páči práve toto ETF-ko? Pozor. Mojím úmyslom nie je investovať do ETF-ku ARK Invest od Cathy Wood. Mojím úmyslom je sledovať to, čo robí a čo konkrétne nakupuje Cathy Wood, pretože to podľa mňa investorka, ktorá má veľký cit pre hľadanie malých technologických firiem, ktoré by mohli mať raz úspech a ktoré robia naozaj veľké výkyvy a veľké rasty. Samozrejme, táto stratégia sa jej vypomstila v roku 2022, pretože v podstate skoro všetky zisky, ktoré v 2020 a 2021 nadobudla, tak o ne prišla. Čiže ak sa bavíme o nejakom bear markete, čiže trhu, ktorý klesá, alebo nejakej kríze, tak Cathy Wood zrejme nebude najlepšia ochrankyňa vášho portfólia. Ale na druhú stranu, ak sa bavíme o trhu, ktorý by tu mal raz, alebo sa bavíme o malých technologických firmách, prípadne vyklesaných firmách, prípadne firmách, ktoré by mohli spraviť obrovské zisky, tak Cathy Wood je v tomto smere dosť agresívna. A preto ju pozorne sledujem v podstate na pravidelnej báze a s opozdením pár dní sledujem, čo práve Cathy Wood nakupuje. Minulý týždeň napríklad nakúpila 1 milión akcií z technologickej spoločnosti Palantir, ktorá je zameraná na umelú inteligenciu. Ak by ste chceli len potvrdiť to, že Cathy Wood je naozaj vizionárka, tak pred pár dňami schválili práve bitcoinové ETF-ko a bolo to možno hlavne vďaka kvôli jej ARK Investu, pretože práve ARK Invest bolo to ETF, a tá spoločnosť, ku ktorej sa SEC musel 10. januára definitívne vyjadriť. A na základe toho, že by práve ARK Invest toho 10. januára bol schválený, no tak museli byť schválené aj nejaké ďalšie žiadosti. Čiže Cathy Wood je takisto zastankyňa Bitcoinu a jedna z jej najväčších pozícií v roku 2023 bola napríklad aj americká kryptospoločnosť Coinbase, ktorej akcie za rok 2023 stúpli celkovo o 380%. Čiže ak hovoríme o nejakom raste, tak Cathy Wood je jednoznačne človek, ktorý vie na trhu nájsť príležitosť a vie nájsť firmy, ktoré majú potenciál. Samozrejme, tieto dve časti sami o sebe nestačia, pretože na jednu stranu sme si tu povedali o Číne, na druhú stranu sme si tu povedali možno nejakých menších, rizikovejších akciách a podobne, ale to celkovo na vaše portfólio jednoducho nestačí, pretože vy by ste to portfólio mali mať vybalancované, či už napríklad geograficky, to znamená, že mali by ste mať nejako svoj kapitál rozdelený medzi Ameriku, Európu a Čínu. A takisto na rok 2024 by som určite do portfólia zaradil nejaké silné dividendovky a rovnako
firmy, ktoré sa venujú nehnuteľnostiam. Snažil som sa vám vysvetliť dve myšlienky, podľa ktorých sa ja, vyzerá to tak, najbližšie mesiace budem riadiť a čo a koho budem konkrétne sledovať. Verím, že vám toto video pomohlo, ak áno, dajte odber, dajte like, my sa vidíme na budúce.